Butterfly zhyby. Butterfly pull-up. V predošlom videu o keepingových pull-upoch sme si už hovorili o tom keepingu, ako sa má vykonávať. Sme si už hovorili. Dneska by sme si ukázali butterfly pull-up, kde je to už náročnejšia technika a rozdiel medzi keepingovými pull-upmi a butterfly pull-up je vlastne v tom, že už sa permanentne opakujú za sebou tie zhyby. Dôležité je si uvedomiť jednu vec a to je tá, že keď sa už zaťahujem hore na tú hrazdu, tak si dopomáham vlastne švihnutím tých nôh a tým, že sa dostanem do plnej extenzie. Potom následne znova schádzam dole, dostávam sa znova do plnej extenzie, brada sa musí dostať hore nad hrazdu.